Ahojte priatelia, moje meno je Michal Barbier. Dnes vás vítam pri ďalšom videu, v ktorom sa ideme rozprávať o tom, prečo je dôležitá flexibilita ramien, pričom ju potrebujeme a ako ju získať, ak ju máme nedostatočnú. Dnes sa hlavne budeme rozprávať o tzv. Overhead pozícii, pri ktorej spažíme naše ruky nad seba a v jednoduchosti rýchlosti nám ide o to, aby sme jednoducho dokázali tento rozsah nabrať bez toho, že by si to naše telo kompenzovalo nejakým iným spôsobom, a to prehýbaním sa v driekovej časti. Lebo keď si vezmeme, tak ak sme schopní zdvihnúť naše páže nad nás s tým, že máme chrbticu rovnú, tak je to super, lebo vtedy v podstate naša chrbtica je rovná a všetku tú fyziku, ktorú budeme dávať do tých rúk, či už budeme tlačiť do zeme, alebo budeme tlačiť nad seba nejakú činku, alebo budeme robiť nejaké iné veci, alebo výs a tak ďalej, tak vtedy naše telo bude presne spolupracovať s tou gravitáciou tak, ako by malo. Lebo ak nie a nebudeme schopní v podstate zdvihnúť tie ruky nad seba s tým, že držíme neutrálne chrbticu, tak naše telo si to vykompenzuje prehybom v driekovej časti našej chrbtice a zdvihneme hrudník hore a tam potom vznikne také prehnutie, ktoré môže spôsobiť to, že sa nám tam môžu stláčať platničky pod nesprávnym zaťažením, bolesti chrbta alebo disbalancie a rôzne v podstate kompenzácie nášho tela už iba kvôli tomu, že chceme dostať tie ruky nad seba a nemáme tam dostatočnú flexibilitu. Takže priatelia, ideme si ukázať niekoľko spôsobov, ako vieme tento rozsah nabrať, ale predtým si dáme menší test. Tento test bude spočívať v tom, že sa postavíme chrbticou k stene. Teraz nohy dáme mierne od steny, podsadíme pánvu, chcem, aby sa vaša drieková časť chrbtice nalepila na stenu. A teraz v tejto pozícii spážite tie ruky najvyššie, ako ste schopní, s tým, že lakte sú vystreté, nedvíhame hrudník, ale hrudník je pekne neutrálne. A teraz zistíte, aký rozsah ste schopní urobiť pri tomto spážení. Ak ste schopní zdvihnúť tie ruky nad seba s tým, že držíte tú pozíciu a dotknete sa rukami steny, výborne. Nepotrebujete dáko extra pracovať na vašej flexibilite, ak nechcete dosiahnuť niečo viacej, ale ak nie ste schopní sa dotknúť tej steny, tak a dvíhate niečo nad seba, robíte stojky alebo cvičíte a cítite, že máte deficit v rámci tej flexibility, tak si odmerajte ten uhol a po týchto radách, po niekoľkých mesiacoch a pravidelnosti zistíte, že OK, posunuli sme sa o niečo vyššie. OK, poďme na rady, ktorými si dokážete zlepšiť tieto rozsahy v rámci ramien. Prvou radou, ktorá je veľmi jednoduchá a efektívna, je vis. Priatelia, visenie sme dosť podrobne prebrali vo videu, ktoré som pre vás natočil už v minulosti, takže dám ho dole do popisu. Pozrite si, vis je veľmi užitočná, výživná vec, ktorú odporúčam robiť úplne každému, obzvlášť ak nemáte dostatočnú flexibilitu v rámci ramien. To je presne tá overhead pozícia, ktorú potrebujeme nabrať. Takže ako si ho zaradiť do nášho života, ako visieť, môžete visieť troma spôsobmi alebo tri spôsoby by som vám odporúčal v rámci tejto práce na flexibilite. No a prvý spôsob je pred tréningom urobiť takúto mobilizáciu v rámci ramenného kĺbu, kde budete robiť v podstate len takéto lopatkové zhyby. Čiže zavesíte sa na hrazdu, idete lopatkami dole a vypustíte úplne teraz tie lopatky k ušiam, idete do pasívneho visu. Čiže meníte pasívny vtedy, keď úplne sme zavesení a uvoľnení a meníte to za pasívny a aktívny. A aktívny je vtedy, keď vlastne máte zatiahnuté lopatky dole, čiže ste v depresii. Potom druhý spôsob je po tréningu a to iba pasívne sa snažíte vydržať na tej hrazde s tým, že sa zavesíte a držíte tam čo najviac, ako ste schopní udržať, alebo aspoň minimálne ku vašemu maximu. Je super bod, ktorý, alebo taký milník, ktorý môže byť pre vás motiváciou, je dvojminútový vis. Takže môžete to vyskúšať a tretí spôsob, ako to skúšať alebo ako pracovať, čo si myslím, že je najefektívnejšie, je spôsob greasing the groove, keď sa hoci kedy v rámci dňa zavesíte na hrazdu a vždycky, keď si na to spomeniete, tak si dáte či už mobilizáciu alebo sa zavesíte a takto v podstate to máte v svojej pravidelnej súčasti vášho dňa. Druhá metóda, ktorú vám, priatelia, odporúčam určite vyskúšať pri pracovaní na flexibilite ramien, je dynamický stretching. Ak ma už dáku dobu poznáte a sledujete, tak viete, že vám vždy odporúčam robiť dynamický stretching pred tréningom. No a mám pre vás 4 typy dynamického stretchingu, ktoré môžete vyskúšať a prvým typom je takýto prechod z kľuku do striežky. Pričom sa budeme snažiť vlastne v tejto pozícii ísť z kľuku a zatlačiť hrudník s hlavou ku kolenu
kolenám, ako náhle sme v striežke, s tým, že držíme ideálne pety na zemi, ale vtedy naťahujeme viac menej naše lítka a hamstringy. Tunak dávame ale dôraz na naše ramena, preto dávame tu ten hrudník s hlavou ku kolenám. A toto striedate v podstate tým, že to robíte v opakovaniach, idete aspoň takých 5 až 10 opakovaní a takto v podstate sa viete krásne zahrať. Ja by som vám ale odporúčal ísť minimálne 10 opakovaní. Ďalším spôsobom, ktorý môžete vyskúšať, je prehýbanie sa do mostíka pri stene. Áno, prehýbame sa tam, ideme aj na, pracujeme aj na flexibilite našej chrbtice, ale parádne tam vlastne dávame aj dôraz na naše ramena tým, že ideme za tú pozíciu overhead a v podstate tam krásne vieme vystrečovať aj tie svaly a tkaniva, ktoré sa nám upínajú na ramenú kosť, a to je to, čo potrebujeme pri dynamickom stretchingu. Takže potom ďalší, tretí spôsob, ktorý poznáme, je takéto rozpažovanie, pričom máme takúto pozíciu, v ktorej ležíme, jedno koleno je v podstate ohnuté 90 stupňov v kolene a celá noha je ohnutá 90 stupňov aj v bedre a tá spodná noha je vystretá. Teraz v tejto pozícii iba sa snažíte krúžiť tou rukou krásne po celých 360 stupňoch s tým, že idete 5 krát na jednu stranu a 5 krát na druhú stranu a potom to vystriedáte. To rameno si robí taký svoj prirodzený pohyb, pričom naťahujete prsný sval a celú tú prednú väzbu, ktorá nám tam drží v rámci tohto stretchingu. Takže to je tretí spôsob a štvrtý spôsob, ktorému určite dajte šancu, je takéto shoulder dislocations, ktoré poznáme aj z predchádzajúcich videí. Spočíva to v tom, že držíte palicu a teraz tú palicu pretáčate spredu dozadu, pričom máte lakte vystreté a idete tými rukami do takej šírky alebo do takej tak široko, aby ste boli jednoducho schopní sa pretočiť s tou palicou až za seba, ale nechoďte veľmi úzko, aby ste si tam nepoškodili ramenný kĺb, choďte jednoducho tak široko, aby ste boli schopní to pretočiť a necítili nejakú extra veľkú bolesť, ale iba taký priateľný stretch, ktorý jednoducho ste schopní zniesť a ste schopní urobiť aspoň takých tých 10 až 15 opakovaní. Tretou metódou je statický stretching, ktorý bude spočívať v tom, že len pasívne budeme držať tú pozíciu. No a prvé dva, ktoré si predstavíme, sú tie, ktoré som už dával do svojich statických stretchingov v rámci follow-upov. A prvý je German stretch, pri ktorom máme ruky za sebou, sme na zemi, sedíme a rukami vykráčame čo najviac za seba. Tu naťahujeme naše predné delty, biceps, ale takisto aj prsia. No a ďalšia pozícia sa volá kapsula a tam zase naťahujeme naše deltové, zadné deltové svaly, medzilopatkové svaly, všetko sú to svaly, ktoré nám ovplyvňujú, takisto aj flexibilitu v rámci našich ramien. Takže priatelia, toto sú také najjednoduchšie, čo sa týka našich podmienok. Potom ďalšie veľmi efektívne, ktoré vám tiež odporúčam, spočívajú v tom, že teraz budete potrebovať expander. Takže ten expander sa snažte nejakým spôsobom si zaobstarať. Je to super pomocka, či už na cvičenie, alebo aj na strečovanie, ako vidíte. No a tento stretching spočíva v tom, že si chytíme expander, dáme si v podstate ten expander za seba s tým, že zdvihneme lakeť hore a budeme sa snažiť len takýmto spôsobom krásne natiahnuť na široký chrbtový sval s tým, že tam aplikujeme ten stretching a držíme tam pár sekúnd, myslím 30 až nejakých 60 sekúnd, povedzme. Čiže toto dáte na jednu stranu aj na druhú stranu. Výborný stretching, veľmi, veľmi dobrá vec. No. Ešte pri tomto stretchingu nezabudnite dávať dôraz na to, aby ste sa neprehýbali v driekovej časti. Znova podsadíme pánvu a snažíme sa držať chrbticu neutrálne, aby sme sa mohli lokálne sústrediť čisto len na to naše rameno. No a potom ešte ďalší stretching, ktorý vám natiahne široký chrbtový sval. Vyzerá tak, že sa chytíte nejaké rebriny, tyčky alebo niečo, čo máte vlastne k dispozícii. No a teraz v podstate jedna ruka bude nad vami, druhá ruka bude pod vami a budete sa snažiť ako keby urobiť takú vlajku bez toho, že zdvihnete nohy hore, akorát s tým, že sa ukloníte, budete sa snažiť nájsť pozíciu, pri ktorej vás to krásne bude ťahať. A teraz hrudník by som dal dopredu, presne pod tú ruku, jemne zatlačil do spodnej ruky a hornú ruku držíte len pekne takto uchytenú nad vami. A tam držíte znova nejakých 30 až 60 sekúnd na obidve strany.
Ďalšou veľmi efektívnou metódou je aktívny stretching a na rozdiel od pasívneho stretchingu a na rozdiel aj od dynamického stretchingu, ktorý sme si uviedli, tento stretching nám bude posilňovať tie partie, ktoré nám držia ten rozsah. Čo znamená tie antagonistické partie na druhej strane. V našom prípade pri tejto overhead pozícii sú to sadné delty, medzilopatkové svaly, trapézy, romboidy a tak ďalej. A zase na druhej strane nám budú aj naťahovať tie partie, ktoré nám musia sa podať, aby ten rozsah sa zväčšil a aby sme ho mohli takto krásne posúvať ďalej. Takže prvá metóda, ktorú mám osvedčenú, ležíme na bruchu, ruky vystreme, chytíme palicu a teraz s tým, že máme čelo na zemi, sa budeme snažiť zdvihnúť tú palicu nad seba s tým, že budeme držať aspoň 5 sekúnd v tom maximálnom rozsahu a takto pojete 10 krát. Kľudne choďte 2-3 série alebo dajte si to ako rozcvičku pred tréningom, ale osvojite si tento cvik, ak máte problém s rozsahom v rámci ramien. Ďalší aktívny stretching je unilaterálny, čo znamená, že budeme pracovať len čisto jednou pážou. Ten spočíva v tom, že si teraz nájdete dáku závažie, dáku činku, 3 až 6 kg povedzme. Nechoďte moc vysoko, toto vôbec nejde. Není o tom, že sa budeme snažiť posilňovať, ale budeme pracovať na tom rozsahu a uvidíte, budete to dobre cítiť aj s tou menšou váhou. Čiže, v čom to spočíva? Chytíme sa dajakého predmetu, dajakého benču alebo steny. Teraz, jednou rukou sa opieráme a tá ruka, ktorá bude pracovať, tak dávajte tam dôraz na to, aby ste lopatkou išli teraz dole do depresie, čo najnižšie, a potom takisto aj do retrakcie, čiže lopatku zatiahnete dozadu. A teraz v tejto pozícii zdvihnete ruku s tou činkou hore, čo najvyššie, držíte tam znova dajakých 3 až 5 sekúnd a potom to vrátite a urobíte presne aspoň po tých 10 opakovaní na obi dve strany. Tak priatelia, toľko ku dnešku. Dúfam, že pre vás toto video bolo nápomocné. Máte test, máte rady, máte metódy, ako pracovať na svojej flexibilite. Už teraz to len dať do vašej pravidelnej súčasti dňa, do vašich tréningov, zaradiť tam pravidelnosť a uvidíte výsledky. A ja vám veľmi, veľmi budem držať palce. Díky moc, že ste so mnou ostali až do konca. Ďakujem krásne aj svojim patronom, ktorí mi pomáhajú aj finančne na to, aby sme mohli pre vás tieto videjka robiť pravidelne a kvalitne. No a dúfam, že sa vidíme aj pri ďalších videách. Zatiaľ vám prajem krásny deň. Čaute.